Kitulka, no čao, počúvaj, uzme ti v totým Londýne, hej, počúvaj, chvíľu som mala pocit, že neznám, kde som, že či som v nejakom polskom meste, bo truskávka sem, truskávka tam, hento tamto, počúvaj, to také mesto veľké, to 20 km minimálne štvorcových má na šírku, hej, kúkaj, ja som nevedela, kde skôr skočiť, kde skôr, tam, počúvaj, stretli sme ti nakoniec takých bratov Poliakov, hej, Jacka a Piontreka, oni, že musíme ísť vidieť do toho veľkého Bena, hej, toho Big Bena, počúvaj, dojdem sem, kúkam, ktorý chlap veľký, ktorý široký je, ktorý môže byť ten veľký Ben, vykrikujem jak šaléna. A počúvaj toto. Toto tá väža. Jak vystrihnutá z oného, zo Sabinovského kostola, hej. Navyše o hodinu neskôr ide, tá sebe utorím, toto je picha Londýna? Neznám, hej. Ale hovorím si, že OK, skúsim, dám tomu šancu, bo cítim tu taký život, vieš. Jozef si tu, no počúvaj, teraz báca, keď ja volám. No a Jozef si tu tiež zvykol, hej, troška, bo už ten popíja pivko tu v sačičku presítom akože na tajňaža, útorím to nemôžeme presítny sačok, keď chceš na tajňaža piť. No takže tak, no uvidíme, čo ďalej. Počúvaj, všetky sa to takto fotia s tým. Kúkaj, akože pícham, pícham do veľkého mena. A teraz ho držím. Držkaj sa, Gitka, čau.